Ahojte, dnes si spolu uvaríme niečo v talianskom štýle. Bude to risotto s lososom, šeri paradajkami a hráškom. Takže veľmi jednoduché a ľahké jedlo. Ako prvé si nasekáme cibulku na drobno. A keď sa vám náhodou nepodarí nasekať ju úplne na drobno, tak si ju ešte môžete takýmto spôsobom preseknúť, pretože dobre určite v risotte mať ju nasekanú na drobno. Mala by sa tam v podstate stratiť. Tak do rozohriatého kastrola alebo takéto vyššej panvice nalejeme olivový olej a teraz pridáme nasekanú cibulu. A krátko podusíme. Nechcem, aby tá cibulka bola orestovaná do zlatista alebo do zlatohneda. Chcem, aby sa v tom bielom risotte stratila, takže si ju vážne takto na miernom ohni podusíme. Cibulke si ďalej pridáme dva bobkové listy. Cibulke pridáme rýžu. Zase veľmi krátko ju takto premiešame. Skôr ide o to, aby bola horúca, nesmie byť orestovaná. Ďalej pridáme biele víno. Biele suché víno. V žiadnom prípade nepridávajte do risotta sladké víno, pretože to jedlo by ste pokazili. Možno by ste urobili niečo, čo by ste vlastne ani nechceli. Nejaký rýžový nákyp, alebo tak. Určite zo sladkého vína by vám tam zostal ten nadbytočný cukor a bolo by celé to jedlo proste príliš sladké. A keď sa nám z vína odparil alkohol, tak postupne si budeme pridávať vývar, teplý vývar. Teraz to ochutíme solou a černým korením. Keď sa poriadne započúvate v kuchyni, nájdete okrem veľa vôní a chutí aj veľa zvukov. A teraz na miernom ohni budeme risotto variť zhruba 20 minút. Ale kým sa nám tá rýža bude variť, tak si pripravíme ďalšie ingrediencie spomínaného lososa. Z lososa si odstraníme kožu a nakrájame ho na menšie kúsky. Šeri paradajky si prekrojíme na polovice. Zhruba v polovici varenia tam pridáme tieto kúsky lososa. Takisto šeri paradajky. A ďalej varíme a podlievame vývarom. Je dobre spomenúť, že tento vývar je bez soli, pretože pri varení risotta je dôležité použiť vývar bez soli, ináč by ste mohli jedlo kľudne presoliť. Teraz pridáme hrášok. Počas varenia odstraníme tieto bobkové listy. Tak risotto bude čoskoro hotové. Teraz pridáme strúhaný syr grana padano. Vypneme plameň, pridáme kúsok masla. Na dve porcie je taká jedna veľká lyžica, ale je dobre to maslo rozdeliť na menšie kúsky. Ďalej pridáme šťavu z citróna. A na záver pridáme aj čerstvú bazálku, ktorú si nasekáme na menšie kúsky. Bazálku netreba sekať, aby sme z nej práve tú chuť a vôňu nedostali von a nezostala na doske, ale treba ju skôr krajať, aby ostala sypka, keď ju pridávame do jedla. Zľahka na záver premiešame. Tak a teraz risotto zakrieme a necháme ešte 2 minútky odstať. Je to veľmi dôležitý krok, pretože jednak to risotto získa takú celistvosť a nebude sa vám oddeľovať šťava od ríže, ale v podstate bude krásne krémové, ako talianské risotto vyzerať má. A medzi tým si môžeme nájsť nejaké pekné lístky, bazálky. Pekné sú tieto maličké lístky. A myslím si, že môžeme si začať servírovať, pretože 2 minútky prešli. Risotto je krásne voňavé,
vyzerá nádherne, farebne. A určite bude aj takto výborne chútiť. Na záver, ako som spomínal, dozdobíme týmito malými listkami čerstvej bazálky a ešte pokvapkáme olivovým olejom. Tak a našu taliansku špecialitu risotto s lososom, šeri paradajkami a hráškom máme hotové. Prajem vám dobrú chuť.